Pomaličky. Kokosí kufry s otvoreným. Aha, kúrenie. Ja som si dojebal koleno. Fuj, mu to olizol! Sorry ti. A to je môj kamarát, vieš, on má takú krv ako ja, skupinu, tak to mám piči. Máš to bláznu, ty. Ty koza, ale ja si... Na hube. Ale dobre sa vyjebalo. Ty, ale tie one vlajočky tam svietia. Na zdravie, na zdravie. Trojko! Sa uvidí. Nech nás vidia, fizli do piči. No, tak tu Marek. No a tebe zoberú, tak. To piče, na čo som sa to dal? Na ten Rojkov City. A dojebal som si iba koleno, kurva. Ja ten kúpo do piči, to sú taký vidieť. Au, dve bukovný po hlave. Čuješ, pusti nejaký music, halo, huju. Čuješ, Mareku, alebo Juri, pusti music. Taký moment ti stačí? Moment, Cesta Malina! Slovensko. Keby ťa tu vyjebalo do tejto rokliny? Moja láska, zem je moja láska. A keď som padol, som myslel, že to dopadne dobre, ale au, moje koleno, kurva. Veď nie už. Neolízuj ma. Ahoj, Čerus, ja som ja. Ja som ja. Ja som ja, ty. Kto je kokot, ja či ty? Čo je, Ako ma to zajebal? Bacha, padne. Auto nehodu na motorke. Javčinová sedek a loska budáky! Hej ho, na Jory z Morálky! Dobre, koniec.